Už v 18. storočí opísal polyhistor Matej Bell blahodárne účinky slovenských liečivých prameňov. Pozrime sa, ako si tento prírodný zdroj zdravia užívame dnes. Poďme spolu do bojníc. Tieto dve, môj sprievodca po slovenských liečivých prameňoch Matej Bell by iste povedal švárne devy, tu vítajú každého návštevníka kúpeľov bojnice. Matej Bell ako seriózny vedec a hlava otvorená, nie nadarmo sa mu hovorilo Veľká ozdoba Uhorska, svojho času premýšľal nad tým, odkiaľ pochádza názov miesta, kde zo zeme vytekajú liečivé pramene. Podľa jeho názoru sa tu netreba ničoho báť, lebo meno pochádza z boj nic se, teda neboj sa, alebo ničoho sa neboj. No ja by som sa teda nebál ani, keby tieto dve sochy z ničoho nič ožili. No nehovorím, dámy. Smiem poprosiť? Ukážete mi tu najšie kúpele? Nebojte sa, bez prítomnosti kamery by som kúpeľným areálom aj ja kráčal sám. Ale musím priznať, že takto mi cesta lepšie ubieha. Ale či už v spoločnosti alebo o samote, prechádzka kúpeľmi naozaj stojí za to. Dámy, ďakujem za príjemnú spoločnosť a zaujímavú prehliadku. Veru, nie je bez zaujímavosti to, čo Matej Bell napísal o tunajších kúpeľoch. Píše, budovy, v ktorých vyvierajú termálne pramene, sú z veľkorysosti pánov prekrásne. Zdá sa, že na tom sa za tie stáročia vôbec nič nezmenilo. Mám tu rande s jednou šarmantnou dámou, prevádzkovou riaditeľkou bojnických kúpeľov, pani Katarínou Balážovou. Dobrý deň, pani riaditeľka. Dobrý deň, tešíme. Tešíme, že vás poznávam. Zatkajte s ním, ďakujem pekne. Ďakujem. Mal som šancu prejsť si areál kúpeľov a zdá sa, že prešli naozaj mnohými zmenami. Ktoré boli také najvýraznejšie? Áno, zásadnou zmenou bolo vybudovanie tohto liečebného domu, v ktorom momentálne sedíme. Je to liečebný dom Lisec, bol uvedený do prevádzky v roku 2008. Jeho vybudovanie sme sa dostali na lôžkovú kapacitu 900 lôžok a je veľmi vyhľadávaný taktiež domácou, ako i zahraničnou klientelou. Okrem tohto liečebného domu máme ďalších 10 liečebných domov, pričom 3 z nich sú hlavné budovy, kde klienti majú pod jednou strechou ubytovanie, stravu aj procedúry. Z nášho pohľadu je trendom súčasného kúpeľníctva na Slovensku ponúkať kompletný produkt kúpeľníctva, čiže ponúkať kompletné služby tak pre klientov zdravotných poisťovní, ako i pre samoplácov, ktorí sa rozhodnú stráviť v kúpeľoch týždeň, prípadne víkend, alebo len pár hodín vo wellness počas dňa. Máme záujem postaviť ďalší liečebný dom, obdobný tomuto, v ktorom sa práve nachádzame. Mal by mať 300 lôžok a dosahovať dokonca vyšší štandard ako tento najnovší liečebný dom Lisec. Výborne, takže ako vidím, plánov máte naozaj veľa. Ale teraz je čas vybrať sa na miesta, kde pramení tunajšia liečivá voda, pretože bez nej by bojnické kúpele určite nestáli. Kto navštíví bojnice, rýchlo príde na to, že tunajšie pramene vyvierajú v týchto štýlových vežiach, ktoré svojou architektúrou pripomínajú nedaleký zámok. Prameňov je dohromady 9 a majú rozdielnu teplotu. To je asi všetko, čo o nich viem ja. Viac mi ale celkom iste povie vedúca lekárka bojnických kúpeľov, pani doktorka Mária Slezáková. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Tak ako je to s tými bojnickými prameňmi? Bojnická liečivá voda je predurčená k tomu, aby sa uplatňovala pri liečbe rôznych ochorení. Mimoriadne veľmi dobrý vplyv má na vegetatívny nervový systém, čo sa aj odráža v indikáciách, ktoré sa u nás liečia. Liečia sa u nás všetky neurologické ochorenia, a svojím zložením, obsahom síry je veľmi vhodná na liečbu pohybového aparátu. A tak sa liečia u nás ochorenia reumatické a ortopedické. Medzi ďalšie indikácie patrí napríklad liečba gynekologických ochorení, kde vegetatívny systém už zohrá veľmi veľkú rolu. Je tu teda 9 vrtov, 9 prameňov s rôznou teplotou. Koľko z nich sa používa na pitné kúry? Pacienti v našich prameňoch pijú v podstate z 3 prameňov. Sú to pramene, ktorých mineralizácia je zhruba rovnaká, chemické zloženie vody je rovnaké a rozdielna je teplota. Naša voda, ktorú pacienti okrem pitných kúr prijímajú aj povrchom tela. Tým, že pacienti sedia v bazénoch, v perličkách, v hydromasážnych vaniach, alebo sa cvičia vo bazénoch hydrokineziterapiou, prijímajú tieto minerály aj povrchom celého tela, čo priamo vplýva na ľudský organizmus. A na toto všetko sa využíva naša liečivá bojnická voda.
V súvislosti s bojnickými horúcimi prameňmi ma zaujala ešte jedna poznámka mojho dávneho sprievodcu Mateja Bela, ktorý píše, že bazény sú rozdelené na tri časti. Najkrajší kúpel je určený pre šľachticov a tých, čo majú vznešené postavenie. Bazén, v ktorom sa kúpu vidiečania, je väčší a teplejší, ale sedliacka tvrdá nátura to dobre znáša. No a tretí kúpel je len pre žobrákov. Toto, ako vidíte, dnes už naozaj neplatí. Ako je to s liečivými prameňmi a bazénmi dnes? Na to sa už pýtam fyzioterapeutky Katky Sahulčíkovej. Dobrý deň, Katka. Dobrý deň. Takže dnes môžu našu liečivú vodu využiť na kúpanie skoro všetci. Využívame jeden vonkajší a tri vnútorné bazény. Okrem vody je veľmi dôležitou súčasťou liečby pohybová liečba. Využívame najnovšie metodiky fyzioterapie, ktorými sa snažíme pacienta motivovať k aktívnej účasti na terapii. Okrem toho využívame aj rôzne druhy elektroliečby, magnetoterapie, terapie ultrazvukom, kyslíkovej terapie, teploliečby. Okrem toho, že sa k nám chodia pacienti liečiť, chodia si k nám aj oddychnúť a zrelaxovať. Tí môžu využiť náš saunový svet, pobyt v solnej jaskyni, využiť rôzne druhy masáží, klasické masáže, reflexné masáže a rôzne druhy alternatívnych masáží, ako napríklad bankovanie, masáž ľavovými kameňmi a mnohé iné. A takisto si môžu prizatvičiť aj do fitness. Neviem, či mal Matej Bell na mysli práve túto vodnú plochu, ale v súvislosti s bojnicami zaznamenal veľmi zaujímavý a v jeho dobách dôležitý fakt. Všimol si zvláštnu vodu v tunajšom jazierku, ktorá má také vlastnosti, že ľan a konope v nej meknú rýchlejšie ako inde. Dnes sa tu už, ako vidíte, ľan ani konope nemáčajú, za to zdá sa, ľudia si tu občas radi máčajú hrdlá. Sme na kúpeľnom ostrovčeku a mám pocit, že aj bojnice sú takým ostrovom. Na jednom mieste sa tu totiž nachádzajú liečivé pramene, asi najkrajší zo zámkov na Slovensku a zaujímavá zoologická záhrada. Zdravie, oddych, zábava. Tri v jednom. Je to nejako tak, pani riaditeľka? Áno, je to naozaj tak. Náš kúpeľný areál je rozsiahly, priam láka na posedenie alebo prechádzky v cukrárniach, kaviarniach alebo tu, na bašte pri pramení. Konajú sa tu mnohé kultúrne podujatia, slávnosti a koncerty. Bojnice nie sú dotknuté priemyslom, čo je veľká výhoda. Je tu pokoj a dá sa tu aktívne oddychovať. Dostal som pozvanie na návštevu rozhľadne, kam sa dá ísť aj pešo. A je to vraj veľmi príjemná prechádzka. Ja som si ale istý, že aj Matej Bell by v tejto situácii dal radšej prednosť kočiaru. Takže poďme. Nádhera. Kde si som čítal, že kraj okolo bojnic bol kedysi preslavený šafránom? Ako vidím, dnes je tu šafránu ako šafránu, ale za to je tu nádherný výhľad. Čo všetko odtiaľ to vlastne vidíme? Áno, momentálne sa nachádzame na novo vybudovanej vyhliadke. Návštevníkom sa črtá výhľad na mestá Prievidza a bojnice spolu s okolitými dedinkami, pričom dominantou výhľadu je zaiste veľmi populárny bojnický zámok. Toto miesto sa stáva veľmi populárnym pre domácich, ale i návštevníkov kúpeľov. Ak sa vyberiete do nedalekého Tribečského pohoria, určite si nenechajte uísť návštevu predrománskych kostolíkov v Kostolanoch pod Tribečom a v Sádku. Alebo kamenný kostolík na Cintoríne v Klížskom Hradišti, ktorý je učebnicovou ukážkou románskej sakrálnej architektúry a patrí k najstarším na našom území. V Klátovej Novej Vsi sa nachádza aj renesančný hrádok a barokový kaštiel. Ak sa vypravíte o kúsok ďalej, nájdete v Topolčiankach kaštiel s rozsiahlým parkom, ktorý patrí medzi najkrajšie ukážky staviteľského umenia na Slovensku. Dve bronzové devy vítajú návštevníkov pri vstupe do tunajších kúpeľov. Ja som mal to šťastie, že ožili a aj vďaka nim si môžeme tu vysoko nad kúpeľmi pripiť tunajšou liečivou vodou. Takže na zdravie v kúpeľoch bojnice. На здравии.